Ahojte, vítajte v Hernom klube Nitráňa pri sledovaní druhého dielu z našej 5-dielnej série TOP 50 hier na najlepších hier všetkých čias za rok 2024. V prvom dieli sme si prešli hry na pozíciách 41 až 50. V druhom dieli máme teda pozície 31 až 40. Dobre som 41 až 50, 31 až 40. Natáčame to v zostave Ondra, Peter, Tomáš, Braňo a Simi nám tu reprezentuje hernú komunitu, celú československú hernú komunitu, ktorá teda 400 z vás, takmer 400 z vás hlasovalo a dalo nám vedieť, aké sú tie vaše najobľúbenejšie hry. A z nich sme teraz spravili rebríček, takže ideme postupne na to. Môžeme ísť trošku v inom poradí, ako sme išli prví. A môžeme teraz... Začneme mnou předáme začínajícího hráče. Ano, předáváme prvého. V rámci inkluzie pustíme Maďara prvého. Ano, keby ste sa čudovali, čo tam ten nápis za Petrom, tak to máme viacjazyčný nápis, najlepších 50 hier všetkých čas. A najdeme na DKN. Môžeme aj maďarsky. 40. miesto, Age of Empires 3 sa to volalo, potom sa to volalo Empires, Age of Discovery. Asi možno posledné euro, ale najlepšie. Je to o kolonizácii nového sveta. Worker placement, starý, dobrý, klasický, vyžierame si miesta, ktoré chceme použiť. Tiež tie workery, podľa toho, kam ich dávate, tak sa menia na iný typ. Budú mať iné vlastnosti, v tom novom svete budú robiť nejaké iné veci, tam máte area control, popri tom môžete aj obchodovať, lebo to hrať na objavovanie nového sveta a aj sveta celého. Takže tu je to veľmi dobré, že čím viac hráčov, tým sa to hrá lepšie. Downtown je tak úplne minimálny, všetci hrajú mu skoro naraz všetko, takže je to výnimočne dobré euro, ktoré je asi out of print. Ale už taký je svet. Ale určite je to skvelé. Kto to hral, tak to môže potvrdiť. Ja nemôžem. Ja môžem. Nehral si to? Moc pekné. Ty si to ešte nehral? Nie. Obrovská chyba. Ale čo som hral, sa dostal u mňa na 40. miesto. A je to tá druhá hra od Vladi Suchého, ktorá aktuálne je trošku vyššie u mňa. A je to hra Pulsar 2849. Je to hra, ktorá sa predáva za smiešné peniaze vo bazároch, výpredajoch a podobne. Ale mne sa páči na tom systém draftu tých kociek, kde si v podstate hráč vo svojom ťahu vydraftuje dve kocky. A v závislosti od toho, či je to kocka s hodnotou nižšou ako medián, ktorý sa tam vypočíta, alebo vyššou ako medián, tak máte buď postih, alebo teda máte nejaký teda bonus. A s tým teda, že výhoda... A je vždycky akože brať tie silnejšie kocky, ale zároveň vám tým pádom máte menej tých bonusových akcií v rámci toho. No a tie dve kocky musíte použiť na to, aby ste lietali po vesmíre, stavali tam obrovské nejaké vesmírne generátory energie a potom, keď tie generátory spustíte, tak vám to každé kolo produkuje víťazné body, stavate tam nejaké technológie a máte svoje špeciálne projekty na vašej hráckej doske. A tá hra v podstate není ako keby ničím originálna s výnimkou možnože toho draftu s mediánom, ale celé to tak pekne funguje, to taký pekný mechanizmus. Tá vesmierna téma je tam trošku teda nalepená a Suchý sa aj dlho vyhýbal, až teraz a po tú evacuation sa k tomu zase do vesmíru teda vrátil, ale inak je to jedna moja obľúbená hra. Pulsar 2849. A evacuation sa ti jak ľúbil? To nie je moja šálka kávy. Poďme na hernú komunitu. Takže 40. pozícia. Through the Ages, a New Story of Civilization, čiže príbeh civilizácie. A hlasovalo za ne 45 ľudí a získala 1515 vodov. Cívka vlády chvátila. Áno, tá apka to určite. Apka tomu veľmi pomáha. Tá skracuje hru. Apka v podstate vymýtila deskovú variantu. Vymýtila, áno. No áno, je alebo tam tie kocky riešiť. Ale inak sa to povede. Áno, odkedy bola apka, tak sme... Ja som predal z toho verzie, lebo... Ja mám všechny tři. Áno. Máme vyskladané na poličce a... A hráš na apke. Hrám na apke, no. Ale občas to aj vytáhnem a... Je to hra, ktorú si vždycky rád zahrajem.
Hej, ako to, že je to proste na tom 40. mieste hernej komunity, to je veľmi vysoko. Tá obľúbenosť tam je, lebo tá hra je dobrá. Tá hra je dobrá, v tej novšej verzii už aj peknejšie vyzerá. Len celá tá administrácia... Je vidno, koľko času tá administrácia dokáže v hre zabrať. Že to je tak strašne veľa času, že vlastne tým, že to robí apka, tak sa to vlastne o 60-80% času skráti. Dobre, ja mám na 40. mieste takisto hru, ktorá je o objavovaní nových civilizačných svetov, ale vo vesmíre, a je to Beyond the Sun. Je to hra, ktorá je vlastne jedno worker placement, máte jednu figurku, ktorou si vyberáte akcie. Staviete si technologický strom, každý môže ísť inou cestou a je tam aj ten prvok area control, čiže ovládanie územia, sú tam tie 4 karty, alebo podľa počtu hráčov 3 alebo 4 planety, karty, ktoré chcete osídliť svojimi raketami. Výborný systém, ktorý v podstate nebol, nevidel som ho nikde inde nejak takto zopakovaný. Teraz je nová verzia Beyond the Horizon. Vo chvíli, keď pozeráte toto video, už asi je vonku aj video, v ktorom v slovenčine robím také krátke predstavenie tejto hry. Je to novšia verzia z stredovekej nejakej všeobecnej témy, ktorá rovnako generická ako tá vesmírna, ale v podstate na 95% je to úplne to isté. Buď tam o tom poviem viacej. Tu mám Beyond the Sun, lebo tá sa mi zda trošku lepšia. A len trošku. Mne sa ľúbi na Beyond the Sun, že ako pekne uhladenie opravila všetky chyby tej novej verzie. Je to čistejšie, už aj krajšie, ešte aj téma sa mi viac ľúbi, čiže naozaj táto druhá edícia, ktorá vyšla ako prvá, je... Toto je degenerácia hier, že vyjde nová verzia, ktorá je horšia. Whatever. No, skúšali, ale však nevadí. Škoda, tá Beyond the Sun nevyzerá zrovna úplne vábne a mohla byť trošku krajšia, ale funguje veľmi dobre. Takže... Ja som po dvore tí nové verzie naozaj zmenil názor na Beyond the Sun a považujem ju za oveľa lepšie. Za čo si príbeš? Takže tak, Beyond the Sun u mňa, 40. Dobre, u mě 40 je hra, co pokukuje po Wargamech, ale je to duelový deckbuilding od Martina Wallise, Few Acres of Snow. Je to hra, v které jednak karty si kupujete do toho svého balíčku, to je jeden způsob, jak je získat, a druhý je, že se dobíjí území, nebo potřebujete dobít nějaké množství území, nebo hlavní město soupeře. A tím, jak je dobíjíte, tak se získávají karty těch lokací, které zase umožňují z pravidla cestovat někam dál a rozšiřovat ten svůj vliv a pokračovat. Ale stejně tak, když vám někdo tu místo se dobije zpátky, tak ta karta nemizí. Takže zůstávají vám v ruce vlastně ruiny toho dříve dobitého a tím se vám se zpětně ten balíček plevelí a zbavovat se těch karet není úplně snadné, takže nejlepší je to znova dobít, protože zase tím ta karta se aktivuje a můžete pokračovat dál. V prvním vydání byla ta hra rozbitá, byla tam známá výherní strategie Halifax Hammer, ale pravidla upravili, kde druhou edici pár drobností poladili a teďka je to výborná duelová deckbuildingová hra, která spojuje deckbuilding s mapou, což v té době ještě nebylo vůbec běžné. Je to dostupné teraz? Ne. Dobře, to jsou vlastně. Pohybuje se to na bazarech, ne úplně levně, ale pár se jich protočilo. Dobrá. 39. město je... Merchant and Marauders, no to máš moja obľúbená hra, ktorú si chce zahrať stále a nikdy nedonesiem. S rozšírením samozrejme. Je to sandbox karibskej oblasti, je môžete veď za pirátov, obchodníkov, kupovať si ľudia, aké chcete, hľadať poklady alebo príbehy, alebo si robiť nejaké úplne iné veci, napádať obchodné lode alebo napádať súperov. Ľúbi sa mi na Wargame Arene, čo ja som ovplyvnený na Wargame Geeku, čo by išlo také hrácké bodovanie, hrácký bodovací systém, ktorý vás trošku nutí robiť zo všetkého trošku. Tým pádom si viete vyskúšať všeličo, čo tá hra ponúka a nehrajte to na jeden typ. Ale v rámci týchto sandbox pirátskych hier je to ešte stále najlepšia hra. Má
nedostatky, čo je hlavne downtime pri návšteve prístavu. Čiže keď jeden hráč navštívi prístav, tak tam má veľa možností, čo môže robiť, a niekedy to proste trvá, kým sa dorieši jeho prístav. Ale ináč je to skvelá hra, ktorá nás zabáva stále. Ja sa na 39-ke... Som myslel, že nebáš konečne, že stáňu konečne raz Peter niekedy donesie. No, ja tú 39-ku radšej nedonesiem, lebo viem, že kam by si ma s ňou poslal. A je to hra Teotihuacán, Mesto Bohu s rozšírením Late Preclassic Period. A je to veľmi komplexné euro, ale tá komplexita vychádza z tých kopec takých mini pravidiel, ktoré sa v tej hre objavujú, a interakcia medzi hráčmi spočíva hlavne teda v tom, že ťa tí spoluhráči ešte toto si zabudol. Ale je to veľmi odmieňujúce euro, kde so svojimi kockami putujete po takom rondeli, po takom kruhu, a vždycky keď vykonáte hlavnú akciu, tá kocka zosilnie a dokáže vykonávať silnejšie akcie, a pokiaľ tých kociek tam máte ešte aj viacero, tak sa v rámci prehľadnej tabulky sa pozrie, že aká je najnižšia hodnota kocky, ktorú tam mám, koľko tých kociek tak mám, a toľko suroviny vyprodukujem. A tie suroviny potom používate primárne na stavbu takej centrálnej drevenej pyramídy, a za každý dielík máte body, za každý pohyb skoro máte body, potrebujete kakaoko na platenie tých jednotlivých workerov, a potom keď zomrú zase stupnice a tak ďalej. Čiže všetky tie euro mechanizmy, ktoré sú vám známe, tak tie v hre Teotihuacán nájdete. Nepletuli sa, tak to pôvodne mělo byť rozšíření Colkina, ktoré nebylo CGčkem prijaté, tak to udiali samostatnou hru. A je to v podstate duchovní nástupce Colkina. Je tam zase to posilování těch pracovníků. To. A i posilujú, až umřou. Ako my všetci vlastne. Tak, no. Takže na 39. mieste hernej komunity sa nachádza hra Kartografové. Hlasovalo za ňu 58 ľudí a získala 1523 bodov. Zapisovačka. Veľmi obľúbená. Pamtávka je tiež pojenulá. Ale tuto aj tá zapisovačka. Je to malá krabička. Respektíve, nie je to veľká krabica, ale tie zapisovačky vyzerajú byť dosť obľúbené a idú. A nedivím sa, ja ich mám takisto veľmi obľúbené, ešte uvidíte aj u mňa nejaké ďalšie. Kartografov tam zrovna nemám, ale to je len o tom, že je ich tak veľa, že proste mám zase svoje nejaké obľúbené. U kartografu je fajn, že tam je aspoň nejaká interakce mezi hráči, že občas tam přijdou ty monstra a vždy si prohodí ty vlčky a zaškodíme si, jo? Na zapisovači. To je jeden z dôvodov, prečo ich nemám až tak obľúbených. Neviem, čo si robím. Ja mám na 39. mieste, už idem do tých komplexnejších hier trošku. Moja spodná, teda tá 40 až 50 boli hry relatívne naozaj jednoduchšie, ale teda jednoduchšie na pravidlá. 39. miesto je Dice Drafting a Dice Placement Troa. Hra veľmi stará, tuším 2010 to myslím, že bolo. A je to hra, v ktorej sa používajú kocky, s kocky rôznymi hodnotami. Hodíme si, každý má svoju vlastnú farbu, ale súperi mi tie kocky vedia zobrať a kúpiť. A tými kockami sa spúšťajú akcie na nejakých kartách. Tematicky bránime mesto, bránime vlastne Troa pred nájazdami nepriateľov, že tam tie kocky vieme používať tiež, ale používame ich aj na iných kartách, aby sme získavali súroviny, možnosti, benefity a tak ďalej. Výborný dice placement, jednoduchý. Grafika, mne osobne sa páči, tá grafika. Je pekná. Je pekná, je to... Je to taký stil tých ikon historických. No. Hej. Takže mi sa tá grafika veľmi páči, a zase má to jednoduché pravidlá, ale je to náročné hrať dobre a výborná vec. Takže je to další taková ta hra, co jsi říkal ty, že ta první rice opravila chyby té druhé. Protože z ní vlastně vychází Black Angel. No, Black Angel je... A to je v podstatě pokažené Troán. Bože, Black Angel. Teraz si mi spustil Petra. Ano. Tamto, že to je jednoduché, jasné, s malou pravidlama, už mu platí.
a plnú ďalších vecí tam vypleť. Hej, nie, tam sú tak prekomplikované. Ja som sa dostal, snažil dostať k Black Angel veľmi dlho, lebo ten Sebastian, ktorý bol autor, ten mi dlho neodpadal. Viem, že o tom potom rozprával, že mal náročné aj psychické obdobie, lebo nevedel tú hru dokončiť, lebo ten Black Angel, proste to je trova, nie že na druhu, to je trova na piatu, to je umocnené. Je tam mechanizmus, jak tá loď letí, z toho mechanizmu spravili samostatnú hru, jak sa to volalo? To bola samostatná hra, ja to nájdem potom, vyslovene z toho, ako letí loď, a okolo tej lode sú nejaké dieliky a z toho sa zbierali suroviny a plnili sa s tými surovinami úlohy. Z toho spravili samostatnú hru. A to bola len jedna tretina tej hry, mm-hmm. Black Angel. Takže to bolo tak, jak sa mne strkali. Tak estrelovanie hydrantov. Takže tak, u mňa 39 prova. Tak 39 pokukuje po Wargamech ešte intenzívnejí. I když asi by si to neřekl, že to je Wargame, neboť její historická věrnost a ta simulace tam téměř není. Je to jedna hra ze solové série Leader, a to Thunderbolt Apache Leader. Vrtulníčky, letadla. Hrozně pěkná vstupní Wargame, fakt jako s jednoduchými pravidly, a to říká Eurovkář. A čistá solovka, ale pěkná v tom, že vlastně jste nějaký vůdce pouštní letecké základny, na ní máte nějaké svoje letadla, nějaké svoje piloty a ty vysíláte na mise, kdy se na vás hrne nějací naprosto nepojmenovaní rabáči a potřebujete vyřešit. Vysíláte tam ty letadla, vždycky tam pošlete, vybaví se zbraněma, vybaví se pilotama, oni přijdou na to konkrétní místo, teďka se před nima otevře mapa, jak tam je, protože dopředu se ví jenom, co tam je za jednotky zhruba, ale pak, až se vidí ten terén, tyhle tam nalítnou, odlítáte si s nima drobný boj a zase se vrátí zpátky. Je to v podstatě kampaňové, protože těch útočných skvader se na vás hrne několik a mezi těmi jednotlivými boji se zase ty jednotky můžou opravovat, vylepšovat, můžete nakupovat další munici a celkově to spravujete. Je to vyloženě z toho pohledu toho vrchnějšího velení, že ty jednotky v podstatě jenom řídíte. Takhle trošku na dálku. A daleko větší část hry je právě mezi těma misema, kde se připravuje to, co se bude dít té další, jak si připravíte ty jednotky, jaké zbraně si nakoupíte a jaký cíl potom se zvolí, než v tom vyloženém konfliktu jako takovém, když se potom nějaké spíš vyhodnocení. Ale pořád je ještě to vyhodnocení víc herní oproti jiným dílu té série. Tak. Mm-hmm. Já jsem totiž se potom zaujímal, ale skôr taký Sherman Leader alebo Tiger Leader alebo takéto. Ten ještě podobný, ale třeba B-17 Leader se vyloženě velí bombardovacím svazům, tak to je fakt, ta hra je mezi hrami a potom se tam pošlou ty letadla a vyhodnotí se, jak to dopadlo. Ale zase tam zajímáš, to je B-17 třeba, že ten konflikt může trvat jako přes celou válku a podle toho, jaké cíle se těm Němcům vybombardujou, tak to oslabuje osu a fronta postupuje jinak, takže se tam vidí jako ten pohled nad celou válkou. A je to ještě oddálenější od těch jednotlivých jednotek. Mm-hmm. 38. místo. Já vstupím do toho Solenia, sa volala ta hra, která byla vlastně z toho jedného mechanismu. A dost dobrá byla. Dost dobrá. Takže, prepáč. 38. místo je Bird of America series, alebo Bird of Europe series, to jsou všetky v podstatě rovnaké hry. Americká revolúcia, invázia Kanady, Francúzsko, indiánske vojny. A je to v podstate area control, taký jednoduchý, kde hráte dvaja proti dvom. To sme hrali spolu, tú americkú revolúciu. Uh-huh. Každá tá frakcia má iné kocky a inú silu kociek a tým pádom chcete niekedy spolupracovať, aby ste hádzali daným množstvom kociek, ale tie slabšie jednotky skôr zutekajú z boja, ako tie elitné jednotky, ktoré strieľajú, ale zase tie slabšie jednotky potrebujete, aby do meat grinderu, aby skôr tie kocky ste prišli. Čiže je to, sú to veľmi, veľmi jednoduché hry, rýchlo hrateľné, rýchlo sa dá naučiť a je to area kontrola, kockový boj, jednoduchý. Takže odporúčam každému. Bird of Europe series začali s Vikingmi, bol to napadnutie Britov Vikingmi, ale potom sa s tým nepokračovalo, čiže neviem, čo s tou sériou vôbec bude. Ale každopádne je to ľahká zábavná vojnová hra.
Tak už to nebude, už to nebude Birth, už to bude Death. Ty si to nehral, že? Ty si to hral. No, aj sme to vyhrali spolu. Skôr ty si to vyhral za nás. U mňa na 38-čke 20 rokov stará hra. Goa The New Expeditions. Je to staré bežové euro, ktorému bolo celkom umenie sa dostať. A zaujímavé je vlastne tým, že prvý hráč určí na gride, je tam taká sieť dielikov, určí, že o ktorý dielik sa bude dražiť ako prvý a ďalší hráč potom určí ten dielik, ktorý je susediaci k tomu predchádzajúcemu dieliku, to ten sa bude dražiť druhý a ďalší hráč zase musí k tomu predchádzajúcemu dieliku, takže nejaké dieliky sa na začiatku toho kola vydražia a potom hráči už len produkujú korenia, používajú korenia na posun na stupniciach, je tam proste 5 stupníc, na ktorých sa chcete dostať čo najvyššie. Je to staré, jednoduché euro, ale veľmi sa mi páči aukčný mechanizmus, produkcia toho korenia, plánovanie, minimum náhody a zaujalo ma to veľmi. Goa, Tino je Expedition, Expedicion. Multilingual. Takže na 38. mieste hernej komunity sa nachádza hra Concordia, hlasovalo za ňu 45 ľudí a získala 1601 bodov. Nízko povedal. Nízko, no. Tak. To lidi se k ní nedostane asi, no. Když Lamo to vydala česky. Ale to je přesně ta hra, dvě stránky pravidel a ano, ale pousta. Ano, vydala Concordia Venus, či Concord... Myslím, že ten Venus. Venus. Tady ještě zajímavý, že se dá hrát týmově. To mě tam ani nechytilo to vůbec. Ani ta akcia dodatočná, co tam je. A to základná Concordia je. Ona zase, ta hra nevyzerá nejak extra vábivo, je to ten starý. Pohľadne, to je ten problém s toho, že keď si ju niekto zoberie do ruky, tak... No, presne to. Odloží to. Hej. Ale díky toho to je krásne všetko prehľadné. Áno. Ale tak vyzerá ta grafika toho vydavateľstva. PDF, Lago, nemali aj Crossing Oceans, aj ostatné hry tohto typu a to všetky hry vyzerajú rovnako. Nemecko, šedo, hnedo. No ale hra Concordia je vynikajúca. Ešte ho nebudeme počuť. To si hrála. Tak hej. Ja vlastne to je tam, kde Tomáš alteroval jedno pravidlo, tuším. To nebola. To nebola tak kompletná. Dobre, ja mám na 38. mieste takisto eurohru, takisto nevyzerá dobré, ale funguje skvele. A potom vyšla nová verzia, ktorá vyzerá dobré, ktorá bola neskutočne predražená. A tu som si absolútne nezaobstaral, nebolo treba, ale je to o budovaní mesta, je to Suburbia. Každý hráč má vlastne svoju takú nejakú oblasť mesta, svoju štvrť a buduje tam, sú tam tie hexy. A vlastne ide o to budovať príjem a zvyšovať populáciu, ale tým, ak zvyšujete populáciu, tak sa vám vlastne príjem znižuje, lebo sú tam čím je ľudí, tak tým sú vyššie náklady mesta. Čiže je treba byť schopný vedieť aj tú populáciu, aj ten príjem postupne dvíhať podľa toho, čo a jak si to tu budujeme. Niektoré tie budovy a tie oblasti zase majú negatívny vplyv na populáciu, niektoré na príjem. Veľmi, veľmi vynikajúce spravené vlastne budovanie mesta, city building typ hry. Interakcia tam je v tom, že berieme si dieliky, ktoré sú v nejakej centrálnej ponuke, prípadne získam bonusy za to, čo majú všetci ostatní a funguje to skvelé, akurát to teda dobre nevyzerá. A to, čo už dobre vyzerá, tak stálo 150 eur zbytočne, lebo tá hra zase za 150 eur nestojí, lebo ten základ bol výrazne lacnejší, ale tak 25 fariem rôznych figurek netreba mať. Ani ostatné vecečky k tomu. Takže Suburbia 38. Uh-huh. Já mám na 38. malou velkou hru 1923 Catan Club. Je to hra z série od Looping Games, 1900 něco hry. Což jsou malé eurovky, které ale jsou dost na hraně jako tématu a mají tam klidně i mechaniky, které vyloženě nahrávají tomu, aby byly tematické. A třeba i lehce na úkor hry jako takové. Ale tady tato hra zrovna tím netrpí a je to o tom, že spravujete Catan Club, což byl bar za prohibice, který v začátku byl založený jako klasická pračka na peníze, ale potom tam začali vystupovat i skutečně významní umělci a jsou se tady jakýmsi kulturním centrem a vy tady ten klub jako spravujete. Mechanicky byste to trošku přirovnat k Na louce.
kdy potřebujete získávat nějaké karty, které na sobě mají symboly, a ty vám můžou vykládat další karty, které za to můžou vykládat další karty. Ale tady se o ty symboly nepřichází, ale je tam na tom krásně tematicky vidět celý ten proces, jak vy začátku pašujete alkohol, k tomu potřebujete nějaké gangstry. Díky toho, že tam je nějaký alkohol, tak prostě tam nějak funguje, a do toho tam máte ty umělce. A pak jsou různé významné osobnosti od herců, politiků, přes všecko možné, kteří tam chodí, protože tam prostě točíte dobré pivo, a k tomu tam je ještě tady tahle ta umělkyně. A toto se postupně poskládává, až za ty lidi, které tam přitáhnete, ty skutečné zákazníky, máte body. K tomu navíc je tam balancování na takové jako hraně kriminality, kdy vy se snažíte jako nebýt ty největší zlouni, protože to jsou postihové body, ale zase to někdy potřebujete spotřebovat, protože to je surovina, přetahuje se na iniciativě, na nějakém vašem vyhlasu, který spotřebováváte jako platidlo k tomu, abyste mohli najímat ty umělce, protože oni už byli skutečně významní, jako do nějakého pajzlu nepůjdou hrát, takže ten klub musel mít nějakou pověst. A navíc každý má na ruce z začátku sadu nějakých v podstatě karet událostí, řekněme, které se tam v první fázi přikládají, a to jsou různé bodovačky nebo nějaké škodící věci pro protihráče a tak různě. Všechno dohromady vytváří vlastně velmi pěknou malou hru. No. Já jsem velmi dvej, to je těž z té série. Yorktown. Letadlové lodě. Ano. Jo, real time kooperačka. Ano. Ano. No, to je tě zabavné, tam musíš žádat hry. No, ako sme vravili v prvom dieli, Ondra prináša zase úplne iné typy hier, nový čerstvý vietor, alebo teda čerstvá krv, to bude. Je třeba trochu rozšíriť to vzorím. Ale ja sa veľmi teším, lebo sú hry, ktoré proste som nehral, a zase pozrieme sa. A znie to dobre. Mhm. To je dobrá série. Celá ta série je zajímavá, no, ale říkám, některé ty hry jsou fakt už moc na hraně toho tématu, že potom to trošku přestává fungovat jako hra, ale všechno se pěkně. Nice. 37. místo, Clash of Cultures, jak už jsem to velikrát povedal, za mě je to, toto je Age of Empires, ne ta hra, která se volá Age of Empires. A malá mapa, rôzne civilizácie, rozširujete, v podstate sa hýbete len v tej bronzovo-železnej dobe s tými civilizáciami, zaútočíte na seba, robíte nejaký pokrok alebo technologický strom tam máte pred sebou, takže je to na tej malej mape, to dobre simuluje hru Age of Empires, tú počítačovú, takže to sa mi ľúbi na tom. A naozaj sú tie frakcie rôzne, takže dá sa tam robiť dosť rôzne stratégie. Česká verzia tomu tiež dosť pomohla. Áno. To je? Monumentálne edice. Střed civilizácií. No, vidíte, aj toto vieme. U mňa na 37. hladko pristál Skyteam. Skyteam hladké přistání je velmi milá kooperativná dvojkovka, kde máte lietadlo a za pilota ako pilota sa proste snažíte na nejakých svetoznámych svetových letiskách pristáť. Nemôžete sa tam v priebehu hry dohovárať a to prináša práve taký ten twist do toho, že musíte na stredačku umiestňovať kocky a niekedy ten protihráč s takým významným pohľadom položí tú kocku, a aby ten druhý hráč pochopil, čo sa od neho očakáva. A musíte vlastne splniť tú rýchlosť, správny náklon lietadla, musíte vyťahnuť tie brzdové klapky, pristávacie, podvozok nachystať a potom správny moment zaťahnuť ručnú brzdu. A je to celé také milé, fungujúce, odmenujúce. Zároveň je tam celá kampaň tých rôznych letísk, kde sa vám postupne tie podmienky sťažujú, pridávajú sa tam bočný vietor a únik paliva a nejaké ďalšie prkotinky, ktoré tú hru robia trošku náročnejšou, ale stále veľmi zábavnou. A ako párová hra je to úplne, úplne skvelé. Myslím, že bude to skoro aj rozšírenie, ktoré príde ďalšie. A krom toho sú voľne stažiteľné ešte scénáře. Jo, tato hra se mi hrozně líbí a vždycky jsem z ní měl takový trošku jako štychovkový pocit. Prostě tím, co hraju, musím říct soupeři, co ještě nejspíš na ruce mám, aby s tím dokázal pracovat. Musím se vravit, že jako si lidé vykládají to pravidlo, že nemůžeš komunikovat, tak toto bude jedna z nich.
Alebo iné spôsoby. No ja ešte raz, ja teraz toto zahrám a dobre na to dám aj pozor. A vôbec nic si tím neříkám. No je super, no, Skyteam. 37, neznáma planeta. Hlasovalo za 50 ľudí a získala 1644 bodov. Neznámu planetu som hral len online v rámci teda BGA platformy a myslím, že to funguje veľmi pekne. Tiež sú tam tetrisové dieliky, pohyb na stupniciach, ktoré vám spustia pohyby na iných stupniciach. Buď tam chodíte s takým Mars roverom, sa tam prechádzate, zbierate tam meteóry a podobne a zároveň sa snažíte spraviť nejaké svoj plán tak, aby ste získali nejaké bodovacie podmienky na konci hry. Veľmi príjemné naživo s tým tanierom, ktorý je prezentovaný ako jeden z tých gimmickov, čo tá hra má, tak to som nehral, ale inak je to veľmi príjemné. A Tetrisovka, moja obľúbená. Moja neobľúbená. Mě trochu vadí, že to v podstate máš herní rozhodnutí jen jednou za pár tahů, protože vždycky, když to hráš na řadě, tak si vybere, která tady si vezme a ti ostatní udělají, co na ně přišlo. Ale jinak pěkné. Já jsem to už v tom předcházejícím díli, v tom, kde máme tých spodných 50 hier, 50 až 100. Tam som spomínal, že pre mňa tetrisové hry nie sú veľmi, nepatria medzi moje obľúbené. Čiže ani Neznáma planeta, ale ani Ostrov koček, ani ani Hostina pro Odina, podobné veci, u mňa to moc nerezonuje, respektíve to vôbec nerezonuje. Nie preto, že by to boli zlé hry, ale z nejakého dôvodu ja nejako by nesedia tieto tetrisovky. Ale evidentne veľmi obľúbená Neznáma planeta. A podľa mňa aj kvôli tomu otočnému mechanizmu. Lebo on ti to dá nejakú výzvu, že na tu máš dielik a teraz no, porad si s ním. Jasne, no. Niekam si ho strčala, dať niekam si ulož. 37 u mňa je jedna z najlepších hier a podľa môjho osobného pohľadu aj najlepšia je hra s Mancala systémom Istanbul. Hra, ktorej si rozložíte nejakých 16 alebo s rozšírením 20 rôznych, jak to nazvať, dieliky budovy, 20 miest, na ktorých môžete niečo robiť. A s tými svojimi panáčikmi ich rozkladáte a si ich musíte poskladať naspäť a snažíte sa vlastne dopracovať k 5 rubínom a tie rubíny si rôznymi spôsobmi môžete získať. Môžete ich získať za peniaze, môžete si ich nakúpiť, môžete si ich získať ako odmeny a tých ciest, ktoré tam máte je viacero, potrebujete si ich nájsť. Výborná hra. Zase to má jednoduché pravidlá, veľkú znovuhrateľnosť. Tie možnosti, akými sa to dá rozložiť, je veľmi veľa. Tým pádom za každým tá hra bude plynúť inak. Iné cesty musíte nájsť. Výborné. Vysoká znovuhrateľnosť a zábavnosť. Baví ma to velice. Takže. Jo, moc pekné. Tak to je klasika. Tak. Yes. A za poměrně rozumnou cenu teďka a v Big Boxu o Talby. Jo. Na mém 37. místě je za mě nejlepší varianta Star Realms, která teďka je. A to je Star Wars Deck Building. Mm-hmm. Proti starým zhrům se všem těm mutacím to není nic jiného. Přezdržkovaná pro dva s proměnou nabídkou karet. Ale je tam úžasný twist v tom, že vy můžete útočit nejen na to vašeho protihráče, ale i na tu řadu samotnou. A tím mu vyzobávat ty karty, které on by si chtěl koupit a mít to zase nějaké jiné bonusy. A to tomu přidával tak moc navíc, že přestože to je starým s rozšířením, tak je to výborný už tady tohohle systému. A to je skvělá duelová kartka. No jo, teraz vyšlo nové rozšíření. Ještě nevyšlo, ale vyjde. Ani rozšíření, ale to je klonové války, v podstatě to samé jako. To dá se pospojit, hraj. To jo, no, ale myslím, že bude dost jako už téma trpět, ale no, tam stejně moc nebylo. No, všechno. Dobré, na 36. městě je hra, ktorá mi postúpila do 41., lebo sme to začali hrať s rozšírením.
A to je Obsession. A česky sa to bude volať Obsese, že? Bude sa to malo volať Obsese. No. Posedlost. O, Viktoriánska Anglia, rozšírite svoje pánstvo, pozývajte tam svojich známych, chcete tam mať čo najvplyvnejších ľudí na konci hry. A to rozšírenie by tam pridalo, neviem, viac ma to baví s tým, sú tam väčšie možnosti, aj to služobníctvo je rozšírenejšie. Takže je to podľa mňa taktickejšie ako základná hra, tam už mi to vadí, keď to hrám základnú hru. Že tam nemám tú kuchárku alebo niekoho. Takže, ale výborne tá hra zachytáva atmosféru a je to presne o tom, o čom to má byť. A vždy, keď idem hoci kde do kaštieľa alebo v Čechách, keď sa prechádzam po kaštieľoch, tak mám takú predstavu, že kde by bolo moje služobníctvo, aký program by sme to robili a čo by sme si to ešte mali postaviť, aby susedia z toho dostali panický atak. Takže je to asi jedno z najtematickejších hier, ktoré vydali. Ja som si toho rozšírenia nie že bál, ale dokonca aj Tomáš sám zhodnotil po prvom zahrati, že tie rozšírenia už sú tu máš, že to je príliš veľa, ale oni v podstate dajú špeciálnu schopnosť každému hráčovi, lebo každý dostane, vybere si jedného a zase tak veľmi, veľmi rozdielané to není, ale je dobré mať nahrať tú základnú hru a potom ich pridať. A vtedy dajú krásnu variabilitu a až tak veľa nového tam nie je, ale áno, je to super. Teším sa, že bude česká, veľmi sa teším, že bude česká verzia, no. Ten názov. No, tie kartičky sú tam tematické a ten text to postavuje na novú úroveň. U mňa na 36. Worker placement point salad, kde začínate s minus 86 bodmi a vašou úlohou je počas hry tie body dostať ideálne do plusu. A je to hostina pre Odina a s rozšírením teda norové, ktoré bude teraz aj teda v češtine. 61 miest, kam môžete svojich workerov umiestniť, čiže je to taký sandbox. Môžete chovať dobytok, chodiť na výpravy, obchodovať, stavať si rôzne kôlničky, ktoré zaplňate potom jedlom, ktoré získate, alebo objavujete nové ostrovy, ktoré vám budú produkovať suroviny. A napriek tomu, že je tam tak veľa tých miest, kde môžete svojich workerov umiestniť, je samozrejme, že super vám vyžiera presne tie, ktoré chcete, takže je tam tá nepriama teda interakcia. A rozšírenie to ešte posúva na ďalšiu úroveň, je tam viacej dielikov, nové možnosti a trošku ešte vylepšuje tú interakciu medzi hráčmi, lebo to škáluje vlastne ten hrací plán pre počet hráčov, ktorí to hrajú. Takže neviem, tiež sa tomu nedostáva možno, že toľko pozornosti, koľko by sa mohlo. A je to akože fakt náročné vysvetliť, lebo je tam tých pravidel strašne veľa, aj keď sa to tak nezdá, ale rôzne druhy tých miest, potom ten spôsob ukladania tých dielikov, plus sú tam rôzne kocky, ktoré sa používajú pri rôznych akciách, takže je toho dosť, ale keď už sa človek potom do toho dostane, tak je to vlastne veľmi jednoduchá primitívna hra, len si treba prejsť tým náročným úvodom. No, to základná trpí na to, že to lovenie veľrýb a rejdovanie je taká priamočiara taktika a všetci sa na to vrhnú. A zase tie zvieratá alebo crafting, alebo neviem, to je tam slabšie. Tým to moc ani nevieš vyhrať. To sú také doplnkové stratégie k tvojej hlavnej stratégii. Áno. No, to je jediná chyba. Ja to rozšírenie na to asi pomôže, lebo tam by sa zišlo, že aby si mohol len chovať zvieratá alebo len vyrábať nejaké veci a potom to rozpredávať a takisto z toho vyhrať túru. Ale akože mňa tá hra baví, ja s tým nemám žiaden problém. Ale je to také, že pri tej základnej sú len dve, tri veľké stratégie a všetci to naháňajú. No, okay. Ja som svoj, ktorý domenil. Vázený. Přijde si 6. miesto, Arkham Horror The Card Game a hlasovala za už 32 ľudí a získala 1653 bodov. Ten som ja hral. A som nehral len ja. Ale ja nemám moc rád dekonstrakty ako dopředu. A to v podstate, tak som to chopil dobře, tak tam sa na každý scénář v podstate musí postaviť ten balíček znova. A to by mě nebavilo.
Tak som sa to nikdy nepúšťal. No to je ako situácia pri Pán prstenov Living Card Game. Že na začiatku to bolo OK, ale čím viac expanzií, tým viac kariet. A už vždy si pripravil nejakú špeciálny deck na tú misiu, lebo keď to nebude taký deck, tak proste neprejdeš tou misiou. A proto sa mi naopak ľúbilo Marvel. A tá zábava deck buildingu v tom ani nebola reálne, lebo musel si to vygoogliť, čo funguje na ten daný typ misie, takže that's it. No, toto tiež išlo ja, Arkham Horror. Vôbec? Ako horor, kartovú hru. Takže neviem tomu povedať nič. Ja mám na 36. mieste hru, ktorá mi spadla z 13. miesta, kde bola dvakrát po sebe. Spadla len kvôli tomu, že trošku iné hry sa dostali pred ňou, ale je to hra, je to Merv, Heart of the Silk Road, hra, v ktorej v podstate máte 12 ťahov, lebo sa ide 3 kola, v každom kole sa proste prejde po štvorci po jednej hrane, kde si dáte panáčika, aktivujete nejaké budovy v nejakom jednom stĺpci, prípadne riadku. A ten Merv je, alebo teda bolo mesto štvorcové, obohnané hradbami, tie hradby sa tam budujú. A je tam 6 dostupných akcií. Z tých 6 dostupných akcií treba vytvoriť nejakú víťaznú stratégiu. Tie hlavné sú tam tak 2-3. Na to, aby tie stratégie fungovali, tak musíte vedieť aktivovať 2-3 rôzne typy akcií počas toho, jak sa tam chodíte do kolečka. A dostať z toho maximum. Zase má to veľmi jednoduché pravidla, je tam 6 akcií, ktoré sú same o sebe relatívne veľmi jednoduché a treba to tak nakombiť, aby ste aj s tými akciami niečo získali, aj aby ste získali body z toho, čo ste spravili, a prípadne aj tie veci, ktoré robiť, ja viem, že môžete zbierať karty tých marketplace sú tie karty. Alebo môžete získavať suroviny, za suroviny plníte kontrakty, takže z toho samotného už sú nejaké body a ešte je tam potom ten palác, kde získavate ďalšie body. Vyžierate si prvé miesto, vyžierate si miesto v paláci, vyžierate si tie karty a môžete tie veci, ktoré tam sú. Chcete všetko spraviť skôr ako ostatní, chcete mať svoj vlastný slupček budov, ktorý si aktivujete, lenže keď vám to aktivuje iný hráč, vy z toho máte nejaký malý bonus, ale ten hráč to aktivuje jednu farbu. Či je to jeho alebo vaše, to je úplne jedno. Aktivuje jedno. Čiže keď si spravíte lukratívnu uličku, tak vám ho bude aktivovať všetci ostatní okrem vás. Alebo sa zadraho tam na to dostanete, na to poličko, aby ste to aktivovali vy. Výborné, veľmi dobre to funguje. Tam to je a veľmi, veľmi často a radi to hráme. Takže Merv 36. Som vás seba podepisujú. No? Tak jo, som naradená, že? Takže 36. místo, zase hra, které mám nahrané, určitě vyšší stovky partí. Hra kapesní, a to Hive kapesní. Malá šachová abstraktka. Opravdu bylo několik let, kdy jsem ji nosil stále v kapse. A když byla někde možnost, tak jsem to vytáhl a zahrál. Výborné, snaží se obklíčit protivníkovou královnu, je tam několik druhů hmyzáků, který každý má nějaký způsob pohybu. Nepotřebuje to herní plochu, rozloží se to na stole, ta plocha vlastně je tvořena těma herníma figurama sama o sobě. Postupem času přišly 3 rozšíření, kdy v tom pocketu už jsou, máme komár a beruška, ať už jsou jako přímo v tom. A pak přišlo rozšíření svinka, která totálně rozbourává celý hive jako takový, protože normálně můžete hrát jenom se svými kameny, tady ta malá potvora dovolí hýbat proti hráčovými kameny a tím se kompletně překopaly všechny strategie. A je to výborná fakt kapesní záležitost za pár korun, kdykoliv, kdekoliv. To vlastně nemůže. To je výborné. 35. místo Dark Team. Dark Team pokračujeme v škodiacích hrách. Sons of Anarchy, Men of Mayhem. Motorkárske gangy sa pokúšajú získať kontrolu nad mestom. Každý hráč je nejaký motorkársky gang s nejakými inými vlastnosťami. Predávate v tom meste zbranie, drogy, a tými gangmi sa pokúšajte rekrutovať nejakých nových členov podľa toho, či už majú motorku, nemajú motorku. V tom meste sa pokúšajte iné gangy vytláčať a buď sa len s nimi pobijete, alebo keď vyťahnete zbranie, tak sa u vás začne polícia zaujímať.
strieľajte sa, zabíjate sa a všetko, čo k tomu patrí, ale je tam obrovský, je to v podstate, tá mapa je vždy iná, je to aj worker placement, aj blafovanie, či použijete nejaké zbranie, nepoužijete nejaké zbranie a podľa toho aj koľko drog predáte v tom danom kole, tak ovplyvňujete aj cenu. Keď je toho veľa, tak samozrejme nad tým nezarobíte. A je to aj o vyjednávaní, samozrejme, že viete tam toto, toto, toto. A je to skvelé, je to skvelé. A sú tam nejaké udalosti a keď to niekto moc preženie s tou agresivitou, tak dojdu policajti a zavlastnú mu ľudí. Takže aj strategicky treba rozmýšľať, že kedy použiť tú silu a nepoužiť ju. Takže je to, ja som ten seriál nevidel, ale je to veľmi dobrá hra. A dúfam, že AI systémy, ktoré kontrolujú videa, už vedia pochopiť kontext, čo sa bavíme o stolových hrách. Áno. Tak nepredávajte drogy, opravujem sa. Predávajte tašky, v ktorých sú, je kontraband. Je zjavné, každému, že v tom nebudú cukriky. No. U mňa na 35-ke eurohra, ktorá nesie meno známeho filantropa, multimilionára Andrewa Carnegieho, takže je to hra Carnegie. Obrovitanské euro s krásnou produkciou, hráč vyberie jednu akciu, ktorú potom hrajú všetci ostatní, takže väčšinou to vyberáte tak, aby ste vy najviac profitovali a ostatní najviac trpeli. Máte svoj vlastný podnik, biznis, kde svojich panáčikov rozmiestňujete po rôznych oddeleniach a snažíte sa to oddelenie nabústiť natoľko, aby keď tú akciu spustíte, aby ste z toho vyťažili maximum. Čiže posielate ľudí na pracovné cesty, potom si ich zase musíte z mapy stiahnuť, potom ich musíte zase cez human resources oddelenie umiestniť do toho nejakého podniku a potom a vlastne ten podnik a oddelenie zase spustiť, aby vám to produkovalo peniažky a kocky. Staviate si na mapu rôzne žetoniky a na konci získate spustu bodov podľa toho, aké bodovacie podmienky ste si kúpili. Takže je to také kvázi štandardné euro, ale funguje to veľmi pekne práve s manipuláciou tých panačikov, ktoré posielate na rôzne oddelenia, ktoré sú unikátne pre každú hru podľa toho, ako si ten podnik postavíte, aké bodovačky si kúpite a snažíte sa čo najviac proste škodiť superom v rámci tej efektivity. Takže u mňa je to Carnegie. Pozeral som, že kde to je u ľudí v hernej komunite, tam je to okolo 200. miesta. Lebo je to výborné, funguje to skvelé. Ja to mám tiež v tej svojej druhej 50-ke. Ale sú tam také nejaké, práve to, že musím tých ľudí posúvať, koľmo, že ich nemôžem prideliť, že mám štyroch, tak ich pridelím na štyri rôzne oddelenia, alebo nevidím v tom tematický rozdiel, či vidím jedno poschodie alebo dve poschodia. Že nejaké také drobné detailíky sú tam, ktoré mi to malinko dali to, ale funguje to výborne. A je to na Worgame Arene, takže... Takže tak, sa to volá hra. Čo 35-ka ľudu? Katka Ludo, som chcel povedať, že... Katka Ludo. Ďalší nehrúci legenda, no. 59 hlasujúci. No dobre, v poriadku. Čo Carcassonne je Carcassonne. Tak má to obrovskú obľúbenosť. Má, vlastne je to, jednoduché príklad až dieliky. Ber to tak, že hlasovali za to ľudia, ktorí nie sú len hráči. Ale široká komunita, takže u tých rodinnejších hier je to stále veľký hit. Moja prvá hra. Ale když sa to vezme ako duelovka, tak sa to dá hrať docela aj plánovanie a sú v tom pořádané turnaje. Naš čeští zástupci stále jezdí na SN, kde sú mezinárodní turnaje v tom, pokojne vyhrává. Takže. Pekne. Dá sa to hrať strategicky, dá sa čím rozmýšľať. Už jsem se s ním o tom bavil a říkal, že si to přehrává potom ty partie znova, že si zapisuje, jaké byly kdy tahy a že to rozebírá takovým tím šachistickým způsobem. Ale to jde ve dvou. Uh-huh. Ve více hráčích se to potom už tam ten random prvek jako rozkládá, ale prvou to jde hrát i strategicky. Tak alebo v rebličku High Frontier a toto sme na opačnej strane tej škály, kde máme... Akože ja som mňa nic z toho rolu, len proste mi to príde. No, však aj v Go musíš obklúčiť nejaké jednotky. A mi to nestará čínska hra, sú z toho turnaje. OK. Ideme ďalšie. Áno. A hlavne to má hromadu rozšírení, takže... Živí sa to nejako s Katanom, to je...
Neviem, či to niekedy niekto hral so všetkými rozšíreniami. Ja som sa pokúšal, ale... Ten už som si rád na pingpongovom stole až bol. Dobre, ja mám na 35. mieste. Zase sa trošku vrátime. No, trošku. Vrátime k hrám, ktoré majú veľmi jednoduché pravidlá. A vysokú znovuhrateľnosť. Je to hra takého azuloidného typu Mille Fiori, tisíc kvetín, v ktorej draftujete kartičky a podľa toho, akú kartičku si vlastne vydraftujete, tak jeden zo svojich krásnych takých plastovo sklenených žetónov, plastových žetónikov priehľadných ukladáte na jednu z piatich alebo šiestich ploch na hracej ploche, ktorá sa nejako skóruje. Na začiatku tie bodiky sú malé a ono sa to väčšinou skóruje nejaká plocha, ktorú máte súvislú, plus nejaké bonusy. Výborné, rýchle, jednoduché, chcel som hovoriť, že pekne to vyzerá, ale relatívne pekne to vyzerá. Ale pekné komponenty to má, tie sklenené kosoštvorce. A čím ďalej tá hra ide, tak tým tie bodové zisky sú väčšie a väčšie a väčšie. Kľudne sa môže stať, že nejakým ťahom, lebo však zase okolo hracieho plánu je stupnica 100 bodová a spravíte aj 50 bodov, môže sa stať, čiže proste takto polku tej stupnice obletíte a je to úžasný skvelý pocit, že takto som to našiel a toto spustím a toto, tu je bonus. Viete tam reťaziť tie ťahy, keď sa vám podarí tie bonusové polička nájsť. A preto je to celé o tom, že si vydraftám jednu kartičku a niekam si uložím svoj deň. Jednoduché. Takže... Mille Fiori, veľmi som bol prekvapený a tu snáď Tomáš so mňou bude súhlasiť, že to rozšírenie to nevylepšilo. Na striedačku s rozšírením alebo bez, ale áno, ten základ sám o sebe skvelý. Musíte neustále sledovať, čo robia súperi a ideálne zabrániť tomu efektu snehovej gule tým, že ho musíte niekde zbrzdiť. To. Takže. Dobre, ja na 35 mám jednoducho vstupní duelovou kartami řízenou hru. Dalo by se říct, s účelou mírou na sásky Churchill pro dva, a to Watergate. Jedni hrajou za novináře, druhý za Nixona, snaží se rozplést aféru Watergate tím, že na korkovou nástěnku přilepují ty stopy a spojují svědky s Nixonem, aby ho usvědčili. A on se jim to snaží zabránit a přebrat iniciativu a umlátit svou politickou mocí. Tematicky jednoduché, snadné, hrozně pěkné. Toto je hra, která se u mě nedostala těsně do top 50, ale ja túto dvojkoľku tiež mám veľmi rád. A ja ju mám rád. No, vždy mi to príde, že sa to dohľadne v poslednom kole. Posledné. Ja mi to tiež čestne vypadlo z prvej stovky. No. OK, 34. miesto. 34. Uh-huh. 34. miesto. Najvyšší Pax z Paxov. Pax Renesancia. Second edition. Stredoveky. Bankári, obchodníci sa pokúšajú ovplyvňovať renesančný svet. Mne to príde, tie pravidlá sú ťažko pochopiteľné, ale keď to pochopíte, tak pochopíte, že to dáva celé zmysel aj tému. Pomáha, keď si to zahrajete párkrát na Board Game Arene, lebo tam uvidíte, že čo všetko sa tam dá spraviť. A nemusíte všetko dohľadávať neustále, ale existuje, ja viem, že jednoduchšia verzia, ale pre mňa to už tematicky toľko nedáva ako Pax Renesancia. A je to klasický Pax, ktorý, keď ostatní nedávajú pozor, môže skončiť do pol hodiny a keď všetci dávajú na seba pozor, tak to môže trvať dlho. Takže, ale je tam toľko tých možností, ako to urobiť hrať, že ma to baví oveľa viac ako ten druhý Pax. Hej, hej. Ja tam mám teda asi ten druhý Pax, ale souhlasím s tebou. Pax Renesancia je skvělý. A zase mi nepřijde, že ty pravidla jsou až tak složité. Zase ty základní pravidla jsou jednoduchočka, protože se redujete. Ale pak je tam plno těch různých operací, co s čím zkombinovat. A spíš, to jako, spíš je tam problém to v tom vidět, co se dá dělat. Jako to, co můžeš dělat, je poměrně jasné, ale najít to, co se dá udělat a jak to udělat, můžeme s tím, že se musí otevřít ty bodovací, ty výherní podmínky a musíš se celé chystat k tomu a vůbec připravit celé to podhoubí k tomu, aby se to vůbec mohlo uskutečnit. Skoro jsou komplikované v tom, že se to pletě. Že máš ty okamžité akcie, kde máš
Raz utočíš figurami, no, raz utočíš pešiakmi, raz utočíš všetky možné tej istej farby. Ale tak to dáva zmysel. Tematicky to dáva zmysel. Tematicky to dáva, dáva to zmysel. Len vysvetliť to novým hráčom, alebo mali sme problém. 10-krát som to hral a išli sme to hrať po pol roku 11-krát a zase som nezvládol si to z tých pravidel. Zase sme museli pozerať pravidlá. Jo. Toto je... Souhlasím. Po 10. partii jsem si poprvé říkal, že to, co dělám, vím, proč dělám a čeho tím chci dosáhnout. Těch 10 let předtím jsem dokázal odehrát, no, podle pravidel nebylo to problém. Ale až potom se to zlomilo, že jsem říkal, ano, tohle to dělám s tím cílem, že za 3 kola udělám tohleto. A tohle je můj cíl, na který jedu. Ano. Ale hovorím, že přece je dobré na Morgan Arene to začít hrát, lebo tam prostě ti to vyhodí, jaké máš teda možnosti a označí ti tie figurky, potom to začneš chápat, že prostě keď... A teď. Čiže... U mě na 34. abstraktný backbuilding s pokrovými čipmi, jedna z najlepších dvojkoviek ever, a je to War Chest. Ešte iné dvojkovky tam budú, ale čo sa týka toho War Chestu, na začiatku si hráči z celej plejady kariet vydraftujú 4 unikátne jednotky a do bagu sa vám pridajú nejaké pokrové čipy, nejaké sa vám potom na tú hráčskú plochu teda dostanú. A je to trošku podobné ako Onitama, je to trošku podobné ako Undoubted, práve tá séria, kde keď vám príde napríklad ten... rytier, tak buď s ním môžete pohnúť a zautočiť, alebo tu jednotku si posilníte, snažíte sa proste obsadiť na takej hexovej mape proste všetky spoty skôr ako váš súper a minúť si svoje žetóniky na to. Je to veľmi, veľmi šachoidné, abstraktné, ale človek sa pri tom napremýšľa, vymyslí tú stratégiu, skombinovať tie svoje unikátne jednotky, a pretože aj váš super má unikátne jednotky a snažíte sa proste odsledovať presne to, čo on dokáže spraviť a zabraniť mu v tom. No a potom tie čipy prichádzajú, neprichádzajú, takže je to veľmi zábavné a práve tie unikátne jednotky, ktoré sa do tej hry vždycky dostanú, robia tú hru veľmi, veľmi variabilnou. A máte tam ten haptický pocit, keď tie pokrové čipy tam to super a můžete krásně vrátit do té krabice a jsou mrtvé. Takže... No, krásné magnetické krabice. Takže u mě 34. War Chest. Já jo. 34. u hernej komunity je 2 let struggle, čiže studená válka. Hlasovalo za ním už 36 lidí a získala 1744 bodů. To je nehynoucí klasika. Velký Watergate. Tiež si podľa mňa myslím, že veľmi pomohla česká lokalizácia, lebo tam však text na tých kartičkách je a aj to, že tematicky sa vás to týka. Boli sme súčasťou tej studenej vojny, teda nie na rozhodovacej úrovni, ale to, že sme to proste zažili, ten čas, ten režim a ten boj východ do západu a je to skoro správené, zase treba povedať, že tá hra je. A tá aplikácia je na mobile je dosť dobrá a dosť, aj tá umelá inteligencia to hrá dosť dobre, takže je to výzva vyhrať to aj proti počítaču. Lebo som chcel zrovna povedať, že nemám to v podstate, okrem teba to nemám s kým hrať poriadne, lebo to chce zase investíciu, lebo to... Tí hry, ktorí keď zahráte prvýkrát, tak vám pochopíte, že ak sa to tak hrá, väčšinou skončíte to 15-20 minút, lebo ten druhý vás úplne rozpráši. A je to treba do toho zainvestovať čas a vedieť, aké tam karty sú, čo všetko prichádza. Tá hra má nejaký ten priebeh, má nejakú dynamiku. Na začiatku vedie skôr ten Sovietsky zväz, potom Amerika má trošku viac prvého v závere. Čiže ten Amerika musí ustať úvod, aby tá potom zase Rusi sa musia snažiť viac v závere. A to ten človek musí pochopiť, aby to vedel hrať dobre. Jo. A tá aplikácia s tomu pomáha. Nebo je docela živá komunita, ale sa nejde spolu hráči. Potom, neviem, že to má aplikáciu. Mm-hmm. Dobre, ja mám na 34. mieste trošku jednoduchšiu hru a sú to Parky. Parks zase vyhráva to u mňa tým, že je to maličká krabica s jednoduchými pravidlami, dá sa to hrať aj s nehráčmi, výborne sa pri tom vždy zabavíme. Vyžierame si tie políčka, tam, kde je iný hráč, tak ja už tam vstúpiť nemôžem. Áno, v 5 hráčoch by som to už nehral, ale v tých 2, 3, 4 to funguje veľmi dobre.
tie rozšírenia, ktoré tam pridali, hlavne tie skorovacie karty. To prvé rozšírenie bolo fajn, že tie skorovacie karty z základnej hry išli preč. Už to, že sú tam všelijaké tie ďalšie drobné, to už ma tak nejak nelákalo, ale ani tie campion ma už tak nejak nelákajú. Ale to, že je to jednoduchý systém, idem skrátka cez nejakých pár dielíkov, na každom získam nejaké suroviny a snažím sa tie suroviny spotrebovať a tým vlastne získam kartu parku. Jednoduché, krásne to vyzerá, tie ilustrácie sú nádherné a veľmi ma to baví za každým, keď to hráme, vždy to kdekoľvek to, kohokoľvek to naučím, tak a ja sa dobre bavím, ja sa fakt výborne bavím. A čo som prekvapený naozaj, že pri takto relatívne jednoduchej hre... Pri takáho aj Tomáš. Súhlas. Jo. Tak, moje 34 je deck building of worker placement Lewis and Clark, okutování na západ. Krásná hra, v které je společná surovina a workři indiáni, které je třeba používat, protože bez nich to nejde. Máte svoje karty, které v podstatě říkají, co budete dělat. A indiánama je to třeba posílit, aby se to udělalo nějak trošku efektivně. Dále je tam čistý worker placement na plánu, kde se prostě chodí po nějaké té vesnické, indiánské vesnici a získávají další věci. Ale co je na té hře vůbec nejhezčí, tak je to hra, ve které musíte udělat přesně to, co musíte udělat. Žádné takové agrikoloidní, je tam 10 dřeva, tak to beru, protože to se někdy bude hodit. Tam se prostě musí vzít přesně to, co se zužitkuje, protože ta hra je o putování, vy tam posíláte nějakého průzkumníka, který nějak proleze, potom se ním přestěhuje ten tábor a při tom stěhování tábora, což je nějaký 10 karet, musíte zaplatit vlastně za to, co vezete sebou, co je nad limit, co vás zdržuje. Takže vy nechcete mít moc surovin sebou, nechcete mít moc indiánů sebou, protože všechno jsou v podstatě minusové body. A to je na té hře opravdu pěkné, ta optimalizace skutečně. Vzít si jenom to, co je, tam vlastně suroviny nejsou drahé. Dá se k ním dostat jednoduše, můžete jich mít v podstatě hojnost, ale to není to, co chcete. A hovoríš o první edici teraz, hej? Lewis and Clark. Má to aj... Má to no, druhou, a teda má aj jako úpravu na tu první, ale tam v podstatě je akorát upravené to putování toho chlapíka. Mimochodem, vždycky jsem si říkal, že tady to bylo krásné, kdyby to někdo přeskinoval do Battlestar Galactiky. Já jsem si vždycky připomal, že to je příprava na skok. Takže, ale to se asi nestalo. Pozeral jsem, že herná komunita to má okolo města 200. Prekvapilo ma, keď som kedysi dávno vlastne dozvedel, že to, tá hra sa predávala veľmi zle. Veľmi, veľmi zle. Přitom byla přeložená na Rexamo. Hej. Ale potom v Polsku sa predávalo vynikajúce, tak sa tie hry dostali tam, ale ja som prekvapený. No, tým, že tá herná komunita to má na tom 200 mieste zhruba, tak to asi trošku vysvetľuje, ale hej, tá hra je vynikajúca. Ty už si to hráš, že? Áno, hej. Veľmi sa mi páčil ten unikátny systém používania tých kariet. Ako to boostiť, takže... Zimi, ty ešte nie, Lujda. To je dobrá. Dobre, 33. Tomáško, poď. Inšpirovaná blízkovýchodnou témou Tisíce jednej noci. Mankala systém. Five Tribes. Áno, výborný. Five Tribes. Není o čom. Aj to je stará klasika, ktorej sme sa dostali my až trošku neskôr. Ale ten plán tým, že je modulárny, vždy musíte nad tým rozmýšľať, ktorý je najideálnejší pohyb. Baví ma to stále, baví ma to aj s rozšíreniami, baví ma to so všetkým, takže... ťažko k tomu niečo povedať, Five Tribes. Ty to máš vyššie? Áno, takže sa k tomu ešte dopracujeme. Ešte môžeš pokývkať potom. Áno. U mňa na 33. Hra, ktorá tu už bola spomínaná v minulom teda videu. Ďalšia kooperatívna hra bez rozprávania, bez komunikácie, čo je základom toho úspechu. Takže zase veľa významné pohľady. Je to Odyssea spoločne k 9. planéte, alebo teda spoločne do hlubín oceánu. A tiež preferujem skôr tú vesmírnu. A takisto desiatky zábavných partí, kde už vám chýba len tá posledná karta na splnenie toho cieľa a potom ten posledný hráč to pokazí, alebo naopak, keď sa to konečne podarí, tak... Všichni sa nevrhnú, jak to, že to mohol pokaziť, to přece bylo jasné, že to kartu nebude.
A veľmi jednoduchý štychový mechanizmus, ale toľko zábavy, čo tá hra za tých 10 eur prináša, to ten pomer cena-výkon je neskutočný. Veľmi dobrá hra, veľmi dobrá hra. Takže 33. miesto, Scout, Cirkus a hlasovalo za 58 ľudí a získal 1858 bodov. Čiže ďalšia výborná kartovka. Hneď po Odisei, keď už neviete sa spolu zniesť v skupine, tak Scout. Ja nie to Odisea, Crew. Crew. Áno, hej. Tam bola pozor, že kde to je komunite, keď si pozrite to prvé videjko, to okolo 82. miesto. No prvé, 81. Čiže má to svoju obľúbenosť aj u ľudí, celkom dosť veľkú. Dobre, 33 u mňa je worker placement s dvoma, respektíve troma figurkami, ktorých staviate železničnú trať, ktorú najprv musíte odkopať, tú hlinu, staviate železničnú trať. Snowdonia. Má to hromady rozšírení, tam je deluxe edícia, ale v podstate hra s jednoduchým princípom, zase s jednoduchými pravidlami, je tam pár tých políčok, kde si zase vyžierate poradie a snažíte sa odkopať hlinu, čo je surovina, ktorá sa veľmi používa, a stavať železnicu, čím postupne, ako staviate, tam na to získavate body, viete tam stavať nejaké stanice, na to získavate body a ešte získavate kartičky, ktoré vám tiež dajú body podľa toho, čo robíte. Výborné, jednoduché, jedna z tých relatívne skorších prvých worker placementov. A to, že máte len dvoch tých panáčikov, viete získať tretieho, keď máte na to suroviny. Výborne to funguje. Potom vznikla hra, zase bola trošku zjednodušená, to Alubary. Neviem, či sa k nej ešte dostaneme, ale to zase bolo trolinku to tam bolo uľahčené, ale tam ešte veľmi dobrý systém toho počasia, kde vlastne počasie určuje, ako nejaké akcie sú trošku ovplyvnené. A vidíte dopredu, že teraz je takéto počasie, ale na zajtra hlásia slnečné zamračené a pozajtra dokonca dážď, čiže stavba bude ťažšia a náročnejšia. Ale zase budú lepšie, potom rast. Zase budú rastný. Veľmi, veľmi dobrý systém. Takže Snowdonia u mňa 33. Dobre. Moje 33. Hra s naprosto klasickou nemeckou grafikou. Závod o to, aby členi vaší rodiny umřeli v ten pravý čas na tom pravém místě. A je to Kronika panství. Mechanické odebírání kostiček z plánu, což vám potom může dávat nějaké akce. Vysíláte lidi na různé akční políčka, aby tam tvořili dobročinnou činnost. A hlavně, aby umřeli v ten pravý čas, protože s tím se zapíšou do kroniky a to je bodované. Surovina je jedna, jedna ze surovin je čas, kterým se musí pracovat. A v podstatě klasické, takové euro, ale velmi pěkné. Zase docela málo pravidel, ale spoustu věcí, nad čím se dá přemýšlet. Takže Kronika panství. 32. miesto, Imperial Tide. Strategická vojnová hra, prvá svetová vojna. V prvej svetovej vojne veľa hier, no pokiaľ sa nepočíta Access and Allies, tak nejak veľa hier, ktoré sa dajú odohrať rýchlo. Takže Imperial Tide to dokázala, že počas jedného večera si zahrajte celú prvú svetovú vojnu. Máte tam všetko, čo k tomu patrí, posúvanie frontov, celá strategická veľká Európa riešite a je to pre dvoch. Zas veľmi jednoduché pravidlá to má a dávam to ten istý zážitok, ktoré dávajú tie veľké hry, ktoré trvajú 8, 10, 10, 12 až 15 hodín, takže to im skvele vyšlo, že v rámci tej jednoduchosti je tam tá strategická veľká. A keďže chlapci už ani nevidia, o čom rozprávam, takže posúvame loptičku. Len vnímam, že jednoduchá hra, ktorú zahráte za celý večer, jednoduchšia oproti tým, ktoré hráte 12 hodín, tak treba brať význam pojmu jednoduchý. No, vojnový, strategický je to... Jednoduchá, krátka hra. Strategické veľké hry vojnové väčšinou trvajú veľmi dlho. Takže je zriedkavé, keď sa to podarí vtlačiť do tých naozaj 4-5 hodín.
A to je krátká hra. Tam tak, aby sme si ujasnili. A co? A trojhodinový filler si dajú medzi tým. Tomáš. U mňa na 32-ke hutné euro s vesmírnou tematikou a pomerne originálnou, a to je vesmírny parlament. Hovorím o hre Federation. K tomu si chcel niečo dodať. Takže každé kolo sa určí lavica a pravica v rámci toho parlamentu, ktorá vlastne bude budovať jeden typ planét, bude ľavý alebo pravý. Máme tam 5 planét, každá je vlastne minihra sama o sebe, takže niektoré planéty vám generujú suroviny, iné vám umožňujú tie suroviny meniť, iné vám prinášajú zase nejaké jednorazové silnejšie bonusy. A vy keď umiestňujete toho workera, tak sa rozhodnete, či ho dáte jednou stranou, ktorá má nejaké silu toho hlasovania, alebo dáte druhou stranou, čo vám zase podporuje bodovačku na konci hry. A keď je tých bodovačiek nazbieraných dostatok, tak sa dá nejaká vec na konci hry boduje. Celé je to taký ten point salátik s prevahou a aktiváciou rôznych planetiek a celé to veľmi pekne teda funguje. Jedna z mojich obľúbených eurohier, Federation. Výborné. Posúvanie sa na stupniciach Never Ending Story. Čiže toto, keď dám sem, tak sa tu posunieme, keď to tu posunieme. A že je tam téma, že lavica, pravica a že sú tam minihery, tak to ma prekvapuje. Lebo ja okrem nejakých posúvaní sa na stupniciach tam nič iné nevidím. Ale preto sme všetci iní. To je krása demokracie. A ešte aj financovanie tých projektov je vlastne posúvanie po stupnici, vďaka ktorým získaš body za tie stupnice, na ktorých sa posúvaš po tých stupniciach. Priebehu hry, áno. Strašne prekombinované. A ešte keď sa hlasuje, tak získaš body za tú pravicovú alebo ľavicovú politiku. Alebo teda politiku, to je strašne tematické za tú stranu. A ešte podľa toho, v ktorom riadku to máš, tak kde máš najviac bodov v riadku, kto tam má najviac hlasov, zase získaš. Už ma nepresvedčia, už by som sa toho nezahral. No, čo na to naši ľudia? Na 32. mieste sa umiestnila hra Stolhu, neviem, ak sa to povedal. The May Die is môže zemšiť. A hlasoval zvík. Smrtka ten kostka. Smrtka ten kostka. Čo to čakalo? The May Die. Smrtka ten kostka. Ne? No není i smrt může zemřít? Ne, jo, ale oni si dělali srandu, že jsou. A dokonce udělali přelepky. Aha, to jsem velik prdiny. To jsem nepochopil. Uh-huh. 48 lidí. Ludí hlasovalo a 1870 bodů. To má dobré ohlasy, já jsem to nehral. Ale dobré ohlasy. Ja som to hral na jednu. Ibraňo môže zemřiť. Ibraňo môže hrať na Ameritrash. A je pravda, že to fungovalo. Že to je jednoducho. Ako není to môj štýl hry, ale proste je to jednoduché. Velikánske figurky sú tam, to tiež podľa mňa tomu dosť prospelo. A tým, že je to ešte v češtine, tak vlastne Cthulhu ide úplne mimo mňa, kompletne, to na galaxie mimo mňa to ide, ale chápem tú obrovskú popularitu, ktorú to malo ľudí. Takže aj kvôli tej jednoduchosti. Ja mám zase jednoduchú hru, pravidlovo jednoduchú hru, na 32. mieste tá hra má v podstate dve pravidlá. A je to hra o budovaní železníc a kupovaní akcií a je to Mini Express. Mini Express, skvelá, úžasná, malá krabička, hra, pri ktorej som dvoch Tomášov videl, jak lodvojici už stáli pri stole, chodili, čo ten druhý spraví, vynikajúce, skvelé, dobre to je aj v trojici, aj vo štvorici, ale v podstate len nakupujete akcie štyroch spoločností a budujete potom železnice a podľa toho, kam tie železnice všade prídu, tak sa vlastne dvíha cena tých spoločností. Ale keď tam nakúpite, zase to trošku padne. Tak jednoduchý princíp, tak úžasný princíp a taká vysoká hrateľnosť. Človek sa pri tom narozmýšľa. V podstate každým tahem nahrávaš spoluhráči po tobie. Vlastne áno. A je třeba to vybalancovať tak, aby si mu nenahrali ešte tolik, aby to by to nahralo víc než co mu pomôže. A to spraviť tak, aby som to zahral, tak, aby on bol nutený nahrať mne. Ano. Skvělé. Mají pěkné rozšíření, které dost mění ty hry. Jsou další čtyři mapy,
které každé mají jiné pravidla, některé mají jako hodně jiné pravidla, že tam se třeba některá společnost používá úplně jiným způsobem, v Anglii třeba je bývá společnost jenom metro londýnské. A staví se úplně jiným způsobem, na Tajvanu zase může jako jediný přes hory. A fakt to rozumíme. Dokonce ty rozšiřující mapy dělal každou jiný autor, takže to dospojili s tím, že to je trošku jiná hra, ale pořád to běží na těch jednoduchých pravidlech. Takže tak, mini express, zase jednoduché pravidla, vysoká znovuhratelnost. Vysoká zábava. Tady máme 32. 31. 32 moje. A ještě 32, prepáč. Já mám hru, která má trošku složitější pravidla. Ty pravidla má asi na 4 sešity. A je tady už vzpomínaný High Frontier. Aha. Za mě velice pěkná hra v tom, jak musíte plánovat dopředu. Jak se nejdřív se staví ta loď na zemi, pak se někde vyšlo, musí se naplánovat, kolik se tam vezme paliva, musí se vidět, kam se chce doletět, s jakým cílem se tam chce doletět, jako základnu si tam postavíte, aby se potom z toho dali postavit zase jiné části lodě, které se tam postupně vyzbírají, aby se dalo doletět ještě dál, ideálně aby se tam museli vracet na zem, protože to je strašně drahé. Má to v základní krabici 3 moduly, takže základní hra už je a teďka přijde další 2 moduly rozšíření, takže konečně to budeme moct zahrát v plné palbě. 14 hodin? Ne. To, ten základ, či myslím High Frontier s modulem 0.1.2 jsme hráli nějakých 6 hodin ve třech hráčích. To ještě se dá stihnout. Vycházet takový filler. No, nic velkého. Jo, je to hra, kterou jsem chtěl už od první edice. Už tehdy jsem líbila, ale přesně ta, jsme se jmenovali to, že to nebylo česky. Tak jsem do toho nikdy nešel a jakmile se to objevilo česky, tak jsem to okamžitě pořídil a hrajeme to s oblibou sice málo, protože dohnat k tomu lidi, kteří už do toho trochu víc vidí, protože jakmile už se někdy přidají nějaké ty moduly, tak se už jako moc nechce couvat zpátky, jako se to chce hrát fakt jako ze vším a do toho proškodit spoluhráče trochu trvá. Dobré, 30. prvé místo. Můj prvý a poslední Dungeon Crawl a Level 7 Omega Protocol. Vyšla nová edícia, ktorá neupravila nič. Pretože tá hra, originál hra, trpela dvoma vecami. Ten dungeon, ktorý ste si vystavali, tak je tie tajlíky sa časom žalbo uničili a samotné figurky, plastové figurky sa ohýňali, čiže čiže to bola dosť zlá kvalita. Každopádne tá hra je o vystavaní nejakého komanda, ktorý v sci-fi prostredí idú na nejakú bázu a tam idú riešiť nejaké veci a jeden hráč hrá za mimozemšťanov a napáda tých súperov. Je to skvele spravené tým, že naozaj není jedno, jak to komando sa hýbe, jak sú nastavení, jak sú natočení a musia sa hýbať pomaly a si rozmyslieť, čo budú robiť, pretože čím viac hluku robia, čím viac väčšie akcie robia, tak tým viac sa zvyšuje adrenalín a ten hráč proti ním potom dostáva tým viac bodov, čiže od nich berie ten adrenalín a to používa proti ním. Čiže keď sa tam začne strieľať hlava, nehlava, tak už sa tam začnú hmotí mimozemšťania, čo zase väčšom množstve, takže tam treba naozaj veľmi, veľmi takticky postupovať a zraňujú sa tam spoluhráči, pomáhajú sa, ťahajú sa po zemi a je to ten ideál, to bola by to tá ideálna hra, čo sa týka Alienu, ale nevyšlo to tému Alienu, ale každopádne je to skvelý Dungeon Crawl, ktorý ale žiaľ má nejaké neduhy výrobné. OK. 31-tka u mňa lacerdovka, ktorá nie je lacerdovka. Je to nová náročná hra a je to Sankore The Pride of Mansa Musa, a veľmi komplexné euro, kde v podstate si budujete v 14. storočí v Timbuktu svoju univerzitu, kde najskôr potrebujete nadaných žiakov na daný predmet, potrebujete získať z ponuky hodiny, ktoré sa budú vás na univerzite vyučovať, potom tých žiačikov cez tie hodiny takto postupne tlačíte, dostávajú sa vyššie, potom ich môžete zmaturovať a získavate tam
knižky, ktoré vám podľa toho, kam sa do knižnice umiestnia, tak vám budú tokeny, ktoré získavate v priebehu hry. Čiže není to úplne point salad, ale ako sa dopracovať k tým víťazným bodom je dosť náročné, lebo musíte zbierať tokeny a potom tým tokenom vlastne na základe tých knižiek priradíte tú hodnotu bodovú. A správny moment, treba spustiť bodovanie nejakej jednej tej oblasti. Ideálne vtedy, keď vy tam máte viacej vplyvu ako všetci ostatní, pretože na vašej univerzite sa dá študovať teológia, právo, astronomia a matematika a vy práve v tom danom odbore chcete byť najlepší v porovnaní so všetkými ostatnými uchádzačmi o toho najlepšieho riaditeľa univerzity v rámci hry, teda Sankore. Má to nádhernú grafiku aj na O'Toole'a. A rozkladá sa to strašne dlho, hrá sa to strašne dlho, je to veľmi náročné, ale je to taký ten veľmi odmeňujúci systém, keď sa vám to na konci teda podarí. Veľmi, veľmi dobrá hra. Áno, je to veľmi dobrá hra, len je to zbytočne prekomplikovaná, pretože keby to oklieštili o niektoré veci, tak by to bolo oveľa zaujímavé. Keby to bolo na úrovni Mervu, tak by to bolo oveľa zábavnejšie, lebo páči sa mi, čo to robí, že vysielaš nejaké karavany a školy sú tam nejaké, ale proste je tam toho veľa. Súhlasím. My sme boli v Esene, kde nám dali demo a ja som z toho demo bol úplne nadšený, tak ako je Tomáš nadšený z finálnej hry. Lenže to demo, to bolo 20 minút, 25 minút. V rámci toho aj nejaké by sa to nepravidel. Čiže my sme videli takú tretinu, možno polovičku celej, polovičku toho, čo tá hra dokáže. A to bolo presne to, že tak toto je to množstvo, toto, keď o tom toto je, paráda. A potom sme zahrali celú hru, kde to bolo o mnoho viacej, už toho bolo príliš moc. Pre na mňa aj na Petr, príliš moc. A na to naša úplne akurát. Komplexita 7,5 z 10, 7,5 z 5, takže úplne ideál. 31. miesto herné komunity, Codenames, alebo teda krycie mená. A hlasovalo za ňom 62 ľudí a získala 1874 bodov. Hej. Krycie mená, dal som tam všetky verzie, to znamená krycie mená, aj krycie mená obrázky, aj krycie mená. Počkaj, 18 plus. Neviem, či som tam, tuším, obrázky som nechal samostatne, lebo to už je naozaj iná, trošku iná hra. Ale boli tam rôzne iné. Čiže tematické múchy. Tematické rôzne, takže proste krycie mená ako také. Je to rozhodne jedna z tých veľmi často hraných, veľmi obľúbených hier. Lebo je to jednoduché a je tam ten úžasný efekt zábavnosti v tom, že ona najprv na to pozerá ten jeden, ktorý sa snaží nájsť prepojenie a potom vytresne prepojenie, kde tí ostatní na ňa pozerú, že čo? A potom to vysvetľovanie, že čo si ty myslel touto indíciou? A toto je ten efekt spoločenský, ktorý tam podľa mňa skvelé, fantasticky funguje. Dobre, 31 u teba. 31 u mňa je hra, ktorá patrí medzi, zase mám železnice, ale tentokrát podzemné. Je to o budovaní metra s magnetickou levitáciou. Takže Maglev Metro, hra, ktorá krásne vyzerá, lebo tam, jak sa budujú, tam sú naozaj tie hrubé plastové dieliky, ktorými si robíte svoju tráť. A vyzerá to podobne ako tie mapy, ktoré sú v mapy metra, ktoré máte v metre reálnom. A máte tam zo pár figurok a vlastne snažíte sa prepravovať cestujúcich z jednej stanice do druhej. A každého, koho prepravíte, tak vlastne figurku si vezmete a vylepšíte si tým niečo na tej svojej malej hradskej doske. Čiže buď máte ďalej väčší dosah, alebo viac staníc prejdete naraz, alebo viac viete stavať naraz, alebo viac viete prepravovať naraz. A toto je vynikajúci skvelý systém, že každý si vlastne vytvorí spoločnosť a vlastne nejakú tie linky metra, ktoré sú v niečom inom dobré. A cieľom je z toho získať čo najviac bodov. A práve to, kde a ako si ich umiestňujete, či máte veľký dojazd, alebo či viete viac cestujúcich prepraviť, tá hra je iná, inak funguje. Takže u mňa Maglev Metro 31. No už začnem asi trošku opakovať, takže na 31. místě ode mňa je Teotihuacán,
už jsme o tom řekli všechno možné. Až vidím, že se na mě pozeral, tak to... Viděl jsem, že to mě bude Petr. To jsem asi už takto nepotkám. Ne, ten systém toho sílení pracovníků, ta variabilita v tom, kde která akce je, třeba je živitka, kam tady se bere zase nějakým způsobem. Stavění té prostřední pyramidy je prostě uspokojující, roste něco společného na tom plánu. Je to tečková hra, jak má být. Prostě to ty balkany. Tečková? Tečková. Je tečková. Tečka mi to jako ne. Bodka, bodková, jako ale to má s bodkami. Celkem toho. Ano. Tečko. Tyhle tu, tabajusy. Tekenu. Tekenu. Trismegistus. Ano. Dodaj něco. Petris. A to si by nám nepatří. Tak. Takže tak, to je druhá desiatka od spodu, 31 až 40, nášho rebríčka a vášho rebríčka hernej komunity. Budem zvedavý na to, ako vnímate ten váš herný, alebo teda rebríček komunity, či to splňa vaše predpoklady, alebo predstavy, že aký by bol rebríček hernej komunity, naše rebríčky, ako moc sa líšime od predchádzajúcich rokov, ako vám sedí Ondrov rebríček. Lebo je sedí tam kopec, sedí, ja. Kopec zaujímavých hier, ktoré sme ešte nevyskúšali, ja som nevyskúšal niektoré z nich, znieľu zaujímavé. Takže budeme sa tešiť aj na tie ďalšie, ja som veľmi zvedavý, čo tam budeš mať v tej prvej 30-ke. A do tej doby zatiaľ ďakujeme za pozornosť a budeme sa teda tešiť na ďalší diel v zostave Ondro, Tomáš, Peter, Tomáš, Simi a Braňo. My si ideme dať pauzu. A vrátime sa a pôjdeme pokračovať v tomto našom natáčacom maratóne. Takže ďakujeme. Ahojte. Ahojte.